Na domácom ľade doposiaľ nezdolaní gladiátori privítali v piatok 14. októbra trápiace sa Brezno. Zápasy minulej sezóny však ukázali, že rytierom štadión v Malom Ríme sedí. Prvá tretina sa niesla vo vlažnom duchu a oba týmy sa skôr oťukávali. Úvod druhej tretiny ale priniesol chybu Buláka počas vlastného oslabenia a hostia išli po peknej biliardovej akcii do vedenia. V 29. minúte prenikol do útočného pásma Miklík a pomedzi betóny debutujúceho Andrisíka vyrovnal. Vstup do tretej tretiny domácim absolútne nevyšiel a po rýchlych góloch Bira a Oška prehrávali 1-3. Gladiátori následne dostali výhodu troch po sebe idúcich presilových hier, no znížiť sa im nepodarilo. Naopak, 5 sekúnd po skončení poslednej z nich sa po chybe Trnavy na modrej čiare dostal do úniku Jasenec a zvýšil na 1-4. Domáci v poslednej 5 minútovke ešte skúsili hru bez brankára a zásluhou Koríma korigovali na 2-4. V nervóznom závere rytieri najmä veľkou obetavosťou ubránili vedenie a pripísali si druhú výhru v sezóne. Neviem, čo majú s nami, ale darí sa im tu. Neviem si to vysvetliť, lebo myslím si, že po hokejovej stránke sme najlepší, ale vlastne ťažko sa s nimi hrá. Oni bránia zodpovedne, do backchecku idú všetci a s takýmto mužstvom, ktoré dobre bráni, musíme ísť do vedenia, ako náhle nám dajú gól, tak sa stiahnu a je ťažké sa tam presadiť. Škoda, dneska nám to nepadlo a to je celé. My sme sa na tento zápas pripravovali už dlhšie a vedeli sme, že musíme pomeniť veľa vecí, hlavne v prístupe hráčov, a mali sme nejaké aj rozhovory s nimi, aj trošku sa aj zvýšil hlas po minulých zápasoch a očividne to padlo na úrodnú pôdu, čiže chlapci bojovali, házali sa do striel a robili presne tie veci, ktoré nám chýbali v tých zápasoch predtým, čiže veľmi dôležité víťazstvo pre nás. Bolo to zaslúžené víťazstvo, chalani mi pomáhali so všetkým blokovaním strel, či už robotou vzadu, tvrdou robotou, a vďaka tomu sme vlastne vyhrali. Gladiátori tak našli premožiteľa na domácom ľade až na štvrtý pokus. V ligovej tabuľke aktuálne figurujú na štvrtom mieste. Najbližšie sa doma predstavia v stredu 19. októbra, kedy od 17:30 privítajú tretiu Žilinu.